Mesto Skalica je veľmi aktívne pri vypracovávaní a podávaní žiadostí o rôzne dotácie a granty. V súčasnosti máme schválené 3 žiadosti o dotáciu. Prvá sa týka projektu obnovy Škarnicovskej tlačiarne. V rámci tohto projektu bude obnovená časť strechy, fasáda, vnútorné omietky, budú vymenené interiérové svetlá v expozícii kníh tlače a tiež nové výstavné panely budú nainštalované v expozícii kníh tlače. Súčasťou projektu je aj vytvorenie videofilmu o kníh tlači a tiež bude spracovaná tlačená brožúra o technických pamiatkách v prihraničnom regióne Skalica-Hodonín. Druhým projektom, na ktorý nám bola schválená žiadosť o dotáciu, je projekt na obnovu pamätníka oslobodenia, ktorý je situovaný v parku pred základnou školou Malého. V rámci tohto projektu budú obnovené hlavné piliere pamätníka, budú obnovené pamätné kamene a písmo na týchto pamätných kameňoch a tiež na buste podplukovníka Plúšťa. Tretím projektom, na ktorý bola schválená dotácia, je projekt Združenia Cykloeko, ktorého je mesto Skalica členom. Jedná sa o projekt vybudovania cyklotrasy medzi mestami Skalica a Holíč. Jedná sa o prvé dve etapy, a to z parkoviska spoločnosti Schaeffler v Skalici k železničnému priecestiu na Skalických rybníkoch a druhá etapa z mesta Holíč po železničnú zastávku v Kátove. Ďalšie etapy tejto cyklotrasy budú dobudované až po majetkovo-právnom vysporiadaní pozemkov najmä v obci v Rádište a získaniu ďalších dotačných zdrojov. Čo sa týka prebiehajúcich projektov, konečne bude ukončený projekt regenerácie vnútrobloku sídliska na ulici Malého. Do konca mája by mali byť osadené športové a herné prvky na detských ihriskách a teda celý projekt bude ukončený. Oneskorenie bolo spôsobené dlhšou kontrolou verejného obstarávania zo strany Trnavského samosprávneho kraja. Predložilo mesto Skalica nejaké ďalšie projekty na vyjadrenie, ktorých sa čaká? Mesto Skalica predložilo viacero projektov, z tých by som spomenul napríklad 4 žiadosti o dotáciu na Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky, týkajúcich sa dokončenia reštaurovania oltára v Paulínskom kostole, odvlhčeniu Paulínskeho kostola, tiež výmeny okenných a dverných výplní na Gvadániho dome a zrealizovania výskumov a spracovania projektu sanácie vlhkosti Domu kultúry Skalici. Ďalšie žiadosti boli podané na environmentálny fond. Jedna sa týkala výsadby 71 kusov drevín v intraviláne mesta a druhá zateplenia hasičskej zbrojnice v Skalici. Taktiež sme podali menšie žiadosti na organizovanie braného dňa v Skalici, na spracovanie územnoplánovacej dokumentácie. Vychádzajú stále nové a nové výzvy, určite ich sledujete. Čo vaše oddelenie pripravuje, aké projekty, o aké dotácie? Opätovne je toho viac, ale spomenul by som najmä projekt na regeneráciu vnútrobloku na ulici Športová. Pripravujeme tiež projekt na rekonštrukciu materskej školy na ulici doktora Klementisa. Chceli by sme vybudovať rozhľadňu v Zlatinskej doline na Čupoch a tiež pripravujeme projekt na vybudovanie športovej haly v Skalici.